Čaute priatelia, pozdravujem vás z tohto kukuričného pola. Dnes som sa vybral na malé dobrodružstvo, na takú malú nočnú misiu. Dnes to bude trošku z iného súdka, dnes to bude pre mňa mentálny tréning. A síce by som chcel prespať na tzv. Lost place z angličtiny, alebo aj stratené miesto. Náhodne som nedaleko Košíc objavil pole, uprostred ktorého sa má nachádzať starý židovský cintorín. Teraz ho za pomoci GPS-ka hľadám a úplne pri všetkej úcte a s rešpektom tam chcem, respektíve hneď vedľa, tráviť noc. Neočakávam nič paranormálne, pretože také niečo neverím. Ale samozrejme, že sme dnešnou dobou tak ovplyvnení filmami a tak ďalej, že to môže byť trošku mentálny boj. Uvidíme. V každom prípade mám so sebou veci potrebné na prežitie na 24 hodín. Uprostred toho veľkého pola sa nachádza lesík a podľa GPS-ka by to malo byť presne v tomto malom lesíku. Dorazil som k lesíku, ale z tej strany, skadiaľ som prišiel, je celý zarastený. Tam som už videl nejakú budovu. Uvidím, či sa dostanem vôbec dnu. Ani si nie som istý prečo, ale trošku sa mi zvyšuje adrenalín. Predsa len je to silné miesto. Idem sa pozrieť. Idem dnu. Tuto je celé zarastené. Tu je takýto vchod. Tu je takáto budova. Je to celé oplotené s kamenným múrom. Vpredu na tej budove, ako sme videli, je Dávidova hviezda. Ale zvyšok tu je zarastený. Každý zvuk je oveľa nepríjemnejší, keď som na takomto mieste. Tam dole je myš. Tu sú hroby. Aj tam vzadu sú hroby, je to všetko zarastené. Tento cintorín je vyše 100 rokov starý. Čo som sa dočítal, takéto cintoríny sú po celej Európe roztrusené.
Trochu z histórie: do roku 1944 žilo len v Košiciach 16 000 Židov a cirka 3 000 ľudí židovského vierovyznania žilo v okolí Košic. Ako vieme, Nemecko vyhlásilo v roku 1939 Európe vojnu a v roku 1942 začali s plánom, ktorý dnes nazývame holokaust. Znamenalo to, že každé obsadené územie Európy muselo transportovať všetkých Židov do koncentračných táborov. V Košiciach zo dňa na deň rodiny zhromaždili pri Lidli pri Moldavskej, ak niekto pozná Košice. Blízko sa nachádza staršia budova Varta, kde predávajú batérie do aut. A tam bola kedysi tehlovňa a tam sa všetci zhromaždili. Zovšadiaľ ich dovážali ku tej tehlovni vlakmi, pretože Košice je jedno z mála miest, kde električková kolajnica je taká široká ako vlaková. Za normálnych okolností je električka užšia ako vlak, ale Košice to majú tak, že dodnes majú tie širšie kolaje. To stále niečo hučí. Do holokaustu žilo v Košiciach 16 000 Židov, čo predstavovalo 1/5 celého počtu obyvateľov celého mesta. Pred holokaustom, keď svet bol ešte v poriadku, tak nie všetci Židia mali právo byť pochovaní na hlavnom cintoríne v dedine alebo v meste, a to kvôli nejakým menším rozdielom vo viere. Preto sa mimo obce vtedy stavali takéto cintoríny. Idem sa pozrieť ešte na okolie. Tam niečo na mňa svieti. Tam sú nejaké oči. Dúfam, že to je mačka. Čo iné by to malo byť? Nie, to je všetko zarastené. Čiže jediný vstup je tento. Dočítal som sa, že táto vstupná budova do cintorína je doslova len vstupná budova a nemala by nič znamenať, nič náboženského. Napriek tomu nie som si 100% istý a aj keď to nie je moja viera, všetky viery rešpektujem a takto budem rešpektovať aj toto miesto posvätné. A preto si malý tábor, čiže malé pončo, spravím tu pred budovou na tejto ploche. Tu hneď od vstupu, preto ak to náhodou je nejaké zneúctenie, nebudem to robiť, lebo si nie som 100% istý. Základný prístrešok mám hotový. Čo sa týka výbavy, mám tu nejaké MR jedlo, fotopascu, elektroniku, šutoru, fľaška litrová
liter vody, spacák. A inak tu mám nejakú instantnú kávu, Paracord, rukavice. Nič také extra. Zatiaľ som v pohode, keď som sem prišiel a bola tma a celá tá atmosféra. Ani neviem prečo, pretože ja som človek, ktorý tak viac menej racionálne na všetko pozerá, ale bolo to, povedzme, nezvyčajné. Každý zvuk nejakého vtáka alebo potkana, alebo čo to tu beží, je nejak zintenzívnený. Ale to je len pocit. Už keď mám malú strechu nad hlavou, tak som viac v pohode. Som tak trochu hladný a na večeru som mal naplánované toto penne s bolonskou omáčkou a parmezánom. Ale toto som ešte nikdy nemal od firmy Firepot. Je to nejaká ovsianka s piečeným jablkiem. Alebo aj jablčná krupicová kaše. Alebo aj jablková krupicová kaša. Na to mám chuť, to si idem urobiť. Nezvyknem je sladké na večeru, ale dnes mám chuť na túto krupičku jablečný. Že my potrebujeme otevřte sáček. My potrebujeme 400 ml vriacej vody. Zalejeme po 6. Premiešajte, uzavrite, odvarte na 15 minút. Na 15 minút odstaviť. Dobre. Som zvedavý. Práve si hovorím, že predo mnou je všade obrovské pole. A za mnou je starý cintorín. Povedal by som, že to je fajn námet na horor. Také trošku klišé. Schválne som si zobral tento malý vojenský varič na pevný lieh, alebo na pepo, pretože som vedel, že na cintoríne určite nebudem zakladať oheň. Vábivo to nevyzerá. Skôr ako také piliny a viete čo, mi to hnedé pripomína. Ale verím, že to bude dobré. ...15 minút prešlo, jedlo by malo byť hotové. Príjemne to hreje, takže si ohrejem ruky, pretože máme 6 stupňov máme. Je to zbytočne vysoké, nedobre sa z toho je, keď to je tak, čiže ja si to zvyknem vždy odrezať. Dobrú chuť. Fajné raňajky. Fajné. Čakal som horšie. Je to ako vločky s jablkami. Fajné. Som sytý.
Približne 20 km odo mňa sa nachádza Košické letisko a keď sa pohybujem v okolí tohto letiska aj 30-40 km, tak lietadla stále počuť v lese. Ale tu teraz na otvorenej obrovskej ploche pola, kde som, tak sa ten zvuk šíri tak, ako keby štartovalo lietadlo 50 metrov odo mňa. Priatelia, je 10 hodín aj pár minút. Ja som si dal karimatku tak, aby som si mohol ľahnúť pod tarp. Je 5 stupňov. Čítam si tú knižku a nič zaujímavé sa nestalo. Čiže ani som to nečakal. Musím priznať, že je to taký zvláštny pocit. Je to taký jemný boj s hlavou zatiaľ. Je noc a tu v kríkoch nejaké vtaky alebo nejaké myši majú hniezdo. A vždy, keď to zašuští, tak som tak trochu viac v pozore ako obvykle. Idem sa pozrieť ešte dnu, potichu a pôjdem si ľahnúť. Je to tu taký chladný pocit, zvláštny. Už ležím zasunutý v spacáku a vytváram si svoju teplú mikroklímu. Čo mi teraz treba, lebo začína byť už dosť veľká kosa. Sú 4 stupne a keďže som tak viac menej na otvorenej ploche, tak taký jemný chladný vánok fúka. Nie som krytý stromami ani kopčekmi, tak to tak pociťujem trošku chladnejšie. Priatelia, je 11:30 a ja zaspávam. Takže vám prajem dobrú noc a vidíme sa ráno. Iba ak by sa v noci niečo paranormálne stalo. Kameru budem mať pri sebe, ale nič také neočakávam. Tak dobrú noc. Priatelia, je 2:45 a zobudil som sa na silné zvuky. Nie z cintorína, ale to niekde v krikoch, zrejme nejaké srny prebehli. Možno 20 metrov odo mňa. Takže tak, dobrú noc. Priatelia, dobré ráno. Je 6:30 a prší. A keďže prší, tak som presťahoval všetky veci sem do sucha. Mám to za sebou. Zaujímavá skúsenosť. Idem si urobiť kávu a dnes sa obzvlášť teším do postele a na sprchu, pretože táto noc nebola
nejak extra úžasná. Druhú polku noci som sa celkom často budil, pravdepodobne kvôli dažďu. Nestavý bol až taký silný, že to robilo hluk. Idem sa nakopnúť kávou. Jaká je kosa. Keď je vlhko, je pocitová teplota oveľa horšie. Priatelia, moja profesia je dobrodruh. Ideme sa pozrieť, ako to vyzerá za denného svetla. Vedeli ste, že Židia na hroby nenosia kvety, ale dávajú na hroby kamene? To z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je, že neuznávajú to, že niekto kúpi kvety a nechá ich na hrobe zhniť. Radšej tie peniaze má dať na charitu. A druhým dôvodom je, že kvety nie sú večné. Kvety položíme a za pár dní zvednú, zhnijú, ale kameň ostane večne. Tak ako je večná smrť. Keď som tu a mohol som tu traviť pokojnú noc, tak zanechávam na obidvoch hroboch kamienok. Som zbalený a pripravený na odchod. Je extrémna kosa a vlhko a teším sa domov, ale teším sa aj z tejto skúsenosti. Ako som predpokladal, všetko je v hlave. To, čo si my myslíme, často nezodpovedá realite. Ešte vám chcem ukázať, ako ste si mohli všimnúť, tak steny tejto budovy sú popísané a jeden taký nápis ma tu zaujal najviac. Som tu dnes 31.8.2007 o 14:21. To podnikanie mi nevyšlo, ale školu som úspešne skončil. K tej škole gratulujem a verím, že tento človek je úspešný. Zamýšľal som sa nad tým, ako sa ten človek objavil na tomto mieste a prečo niečo také napísal na tú stenu. Také mi to príde zaujímavé. Čaká ma teraz ešte prebíjanie sa mokrým kukuričným poľom. Ak nechcete zmeškať ďalšie dobrodružstvo, kliknite na odber kanála. Vás to nič nestojí, mňa tým potešíte. Ostaňte zdraví a vidíme sa na budúce. Čaute.